chceme spraviť improvizovanú sviečku, tak nám dosť dobre na to poslúži aj sardinky v oleji. To je napríklad v repkovom, ale môže byť aj v slnečnicovom. Spravíme tam jednoducho dieru. A z rolky toaletného spravíme knôt. Strčíme to tam a takáto veľkosť by nám mala až 2 hodiny vydržať horieť, pričom tie rybky môžeme potom otvoriť a znova použiť. Že ukážem, ako to bude v praxi. Diera by bola, tu je spravený knôt. Strčíme to tam. Nech to trošku siepne. Chceme to trošku pôsobiť. Môžeme to zapáliť.